Oni. Ale vieš, že tieto autá, čo sú predo mňou, sú také isté, ako som ja. Teraz musím vychytať. Neviem, ale tak no to tiež už možno tak trošku sa dá očakávať, že teraz budeš prekvapený. Lebo máš naozaj najlepšie auto. Vieš, oni majú tie auta, ktoré stáli 41 000, no lenže ty máš auto, ktoré stálo 60 000. Aha, skrátka. Kúkaj, ako tú skratku vychytám. Ale to tak skrátka nie je moc skrátka, lebo to ideš hneď pri tej ceste, ktoré... Ale tam sa už skrešovali dvaja. Hej? Hej. A teraz skočím. Tak neskočím. A jak som... Veď si sa dostal na to isté miesto. Hej, si istý? Na to isté miesto. Tak teraz si trošku tretí, ale ja som to tak dal... Ty drift. To je šulen. Ja ho zabijem. On ma zabil. Ty ma neprobehneš. Oh yes. Áno, musel som to spraviť zase, lebo tak teda 6 sa trošku očakávala, ja som to myslela, že to bude vonka, 6, ale vyšlo to takto zase, tento chlapček nás zase je pri tom počítači. Je to teda druhý deň, no a asi si budem musieť napraviť toto, lebo mne sa strašne blbom z kamery. Dúfam, že takto to bude lepšie. Stále sa mi blbo kameruje. Takto z výšky. Alebo takto to bude asi najúčinnejšie. Oni predo mňou. Alebo ja na to kašlem. Ja to idem spraviť takto jednoduchým spôsobom. A to bude takto. Tak toto. Tak. Toto. Už konečne natáčaš? Áno. Môžeme to... Tak. Už natáčaš? Tak. A teraz to bude dačo špeciálne. Lebo neviem, či ma dobre vidíte, kurva. No, vy vidíte úplne dačo iné. Prepáčte, ale tak keď ja nie som moc na to, aby som dostavoval kamery, aby to bolo dobré. No, lebo ja som veľký debil. Tak to budem držať, alebo to proste taký položím rovnejšie. Tak to opravím. Kamo, idem 170 na červenom. 160. Počkajte chvíľku. Ja sa musím napraviť. Niekoho skrešoval. Alebo viete čo, ja na to serum budeme takto ruku úplne najďalej, ako sa mi bude dať. Alebo to proste nejak pichnem tu napríklad. Toto bude vyzerať poháršie. Zase by som si musel urobiť lepšie držiadna. Lebo predsa by sa dala urobiť jedna super vec, to je toto. Neviem, či pre vás to bude nepohodlné. Trošku si požičujem tento držiak. Na mikrofón si trošku požičujem. A bude to tak. Dobre. Kamo, toto auto by bola potom chuj.
Ja tomuto, čo je predo mňou, tomu 5. idem pomôcť. Ne, neviem, ako to vylepšiť. Nevydržím. Počkaj, teraz bude strih. 5, 12, sakra! To je zazr. To prdnuté modré auto. Prdnuté auto. Ja musím teraz všetko Jedna dobehnúť. Áno, a ja som to tak dobiehával každého. Nemáš nitro. To je smola. Ale to najrýchlostnejšia cesta, a to by už cieľ, čo tak. A teraz nitro. A teraz 3. A počúvaj, si mi riadne zničil auto. Čo je, to sa automaticky opraví, nie? Áno, ale za to mi to bere peniaze. A ty nevieš. Vidíš, o koľko som ti povýšil? Ja som to tak isté New spravila. car! Ja som to isté, to som to celé vyplnila asi 3-krát, vieš. Kúkaj, new car. Super serious. Kúkaj. Wait. 172 000. Dúfam, že sme zarobili dosť. peniazy. Jaká je to? Ježiš. Nové trasy? Sú nové trasy? Hej, táto. Len tie 3 asi, že? Tak chod na SCPD, tam budeš musieť Toto? chytať. Ako políš? Ako fizel, hej. SPD, políš. New equipped. Roadblock. Ja som tento. Taký sexy. A čo tam ja, akože mám dať VIP manéver, alebo dačo? Ty budeš musieť zarážať všetkých TikTok, takže by som ti radil nie rýchle auto, ale také rýchle a nadúpané, také tvrdé. Počkať, skús si kúpiť nové, či nie je náhodou také nové. Nie, ale radil by som ti toto. Toto je asi to najlepšie. Dobre, tak si ho berem. A basta. Čo budem musieť skončiť? Fotomod. Erko je fotomod. Erko odstrela. Buy switching game. A keď chytím takého zlodeja, to mi dá peniaze? Áno, jasné. Teraz ľudia vás naučím, ako chytať špuntov. Ale vieš, to už bude koniec. Lebo to má už 8 minút, chlapče. Kúkajte, tento tu je akože ten špunt, o ktorom hovorím, a ten